Dobrý deň, dnes by som chcel hovoriť o mojom názore na zavádzanie neurónových sietí do oblasti vzdelávania. Myslím si, že neurónové siete a umelá inteligencia môžu radikálne zmeniť vzdelávací systém, môžu pomôcť s individualizáciou vzdelávania, prispôsobením materiálov na úroveň a tempo každého študenta. To by mohlo viesť k efektívnejšiemu vzdelávaniu a zlepšeniu akademických výsledkov, avšak to môže mať aj dôsledky pre učiteľov. Možno budú nútení meniť svoje metódy výučby alebo dokonca svoju úlohu v triede, namiesto toho, aby boli jedným zdrojom vedomostí. Môže sa stať skôr ako mentor, pomáhajúci študentom navigovať v učebných materiáloch. Ďalším dôležitým problémom je možnosť nepresnosti informácií, ktoré poskytuje neurónová sieť. Na to by sme vyžadovali niekoho experta na kontrolu správnosti materiálu alebo myšlenok. Tu by mohol byť aj ten učiteľ, ktorý by robil nejaké testy a pozeral, že nakoľko správnu informáciu študuje ten študent. Jedným tiež dôležitým problémom je problém bezpečnosti a ochrany súkromia údajov. Na učenie neurónových sietí by sme potrebovali viac informácií o tých študentov a o tom, že čo oni vedia a čo nie. Takže pre riešenie tohto problému by sme potrebovali správne spracovanie a uchovanie údajov. Tiež videl som, že mnohé učitelia umožňujú pri písaní testov používať neurónové siete, čo je podľa mňa veľmi zaujímavé riešenie a veľmi pekné. Ale je však dôležité, aby ten človek nielen napísal ten test, ale aby sa z neho aj niečo naučil, aby k nemu došla nejaká myšlienka, niečo nové. Na zhrnutie, myslím si, že neurónové siete a umelá inteligencia ponúkajú veľa možností pre vzdelávanie a musíme sa k ich zavedeniu dokladne pristupovať, aby sme zabezpečili najlepšie výsledky pre všetkých účastníkov vzdelávacieho procesu. Ďakujem za pozornosť. Dovidenia.